Páni, keď sa dostanete do vlády, tak nás budete reprezentovať v zahraničí. Tak by bolo zaujímavé od vás počuť, ako by ste predstavili zahraničným partnerom. Nech sa páči, pán Matovič. Can I go one time? Next time? Yeah? Počkať, môžem, či nie? Live? Oh, no. It's live. Okay, so Ale komunikoval by som aj po slovensky, keďže častokrát prichádzame do kontaktu s investormi, ktorí riešia veci práve takto. Ja by som to skúsil Lamanov angličtinou. Niečo by som tam dal dokopy asi. No skúste nám povedať príklad. Na toto si ja určite nebudem míňať čas. nebudem míňať čas. No. Nech sa páči. It's great to see you, Mr. Prime Minister, Mr. Foreign Minister. I'm from Slovakia. I want to be building a strong partnership between our two countries inside the European Union.